Takže prvé miesto získala No ale tu meno je moje. Laura, Kristínka, Anička, Lucia, Co to za Sonia, Co to za lista? Martinka, Federika, Timea. Čekaj, tu ešte je ďalšie meno. Maťo, Daniel, Dominik, Filip, Miro, Joško, Bela 1, Bela 2. Čiže Slovo, však to sú všetky naše veci. Nádhera. Peršiu cenu vyhrali všetky Prvé veci. miesto vyhráš. Všetko prišli ku nám. Všetci k nám! Poď sa všetky ku nám. Prvé miesto sú kto? Perša cena. Atračovci. Poďte všetci tu. Takže vítame našu hlavnú cenu, prvé miesto našej tomboli. Dúfam, že ste radi. Moja dostala mums teraz na plnú. Takže ujmite slova. Vítame medzi sebou ľudovú hudbu Kandračov, Sinačov, Spivačov, Ondrej Kandračov. Čaute deti, čaute najlepší folklórny súbor na Slovensku, detský Roslavičani. Sa tešíte, že sme tu? A my sa tešíme. Čo si dáme jak prvé? Hneď na úvod. Dobre, keď sa chlapci.